Tu mám ten počítač, čo som vravel, a potrebujem aspoň nejaký koment, čo by ohľadne tohto kompu mal vedieť, a zároveň mi poradte, ako dostať smugovú RAM na procesor 2800 MHz plus 2800 MHz, čož je vlastne akoby skoro dvojjadro, ale typicky to ukazuje blbie, ale aj mám kúpenú, mám tu nasadenú, ale dala len toľko, že patrí to medzi staršie typy. Což je zajímavé, že všechno fajn funguje s staršou verziou RAM, což je fajn. Len ak pochybujú, že niekdy kto si toto bude chtieť, tak ať píšu komentáre, ať píšou lidi, ako mám na ten procesor dostať tú RAM. V podstate je to do maximality 4 GB, to základná doska, a tu mám tú RAM, čo som nedávno objednal a platil a kúpel. Aj ho nekladá, je to 8 GB, DDR2, 502, 5300, DIM 667, ale nefunguje mi v danom kompe. Tak aspoň takto, keby ste mi z hľadiska poradili ohľadne týchto vecí. A samozrejme privítam akúkoľvek odpoveď. Akúkoľvek možnú odpoveď. Prečo to píska a počuše? Možná niekto to vie, niekto nie. Som ochotný urobiť rázne rozhodnutie, či sa do toho vrhnúť alebo nie. Buď tam mať komplet procesor, alebo už to záleží na vás. Ako sa mám rozhodnúť. Základná funguje, len neviem, ako sa rozhodnúť, či tam sa má ten procesor kúpiť, alebo nechať to tak. To záleží na vás. Proste jenom na vás, ľuďoch. Budu brať všechny odpovede v komentári a tak ďalej. Možnosťou, čo vám môžem ešte povedať, je, že to fakt starý. Číslo vám môžem samozrejme tie základky dať. Tu vlastne je aj to číslo, je to od Intelu, má možnosť Intel, stačí procák, ktorý mám. Hovorím, je to softová Intel Celeron, takže v podstate mňa mi zaujímalo, že či sa tam dá v podstate dať tá ďalšia veľká RAM alebo nie. Čakám odpovede. Dúfam, že to dostane možnosti. Dúfam, že niekto z vás poradí a povie, čo ďalej. Uvidím a dozviete sa viac. Ak ovšem budem mať ešte možnosť to prebrať.
Ale ja si myslím, že dlho ma nenecháte čakať. Verím.